Ľudový zvyk alebo obrad čepčenia mladuchy to bola kedysi významná pevná súčasť svadby. Teraz je to skôr návrat k tým tradíciám, nakoľko v poslednom 10-ročí možno sa veľa mladých zaujíma o to, čo bude súčasťou ich svadby. A na podiv aj ľudia, ktorí nie sú spätí s folklórom a s ľudovými tradíciami, majú záujem o tieto svadobné obrady, hlavne čepčenie mladuchy. Čepčenie je špecifická vec, ktorá sa odohrala len jedenkrát v živote ženy v minulosti, ktorá nebola opakovaná viackrát. Treba povedať, že čepčenie je obrad. Nie je to príležitosť, je to niečo výnimočné v živote ženy. Na čepčení sa stretli ženy z rodiny, ktoré prijali mladuchu medzi seba. Jednu po mojej vôli, keby si ty partu rada nosila, ešte by si krajšie družbu prosila. Jednotlivé časti celého čepčenia sa počas období menili rôzne, rôzne faktory na to vplývali. Ako najdôležitejšie, a zostalo to až doposiaľ, je práve ten fakt, že to robia ženy. Že vydaté ženy prijímajú medzi seba nevestu. A vy, moje kamarátky, nepláčte, ani si vy svoje srdcia netrápte. Z dievoctva vystupujem, medzi ženy vstupujem, vás za vaše kamarátstvo ďakujem. Z dievoctva vystupujem, medzi ženy vstupujem, vás za vaše kamarátstvo ďakujem. O polnoci sa tie ženy vybrali s tými darmi od mladuchy a zaniesť tie dary ku mladému zaťovi. No a čepčenie mladuchy to robí len tie ženy, ktoré išli s tými darmi, pekne vyobliekané sviatočne. Mohlo sa to robiť len po odovzdaní tých darov. No, naspievali a potom sa pristúpilo už k samiemu obradu a Veru si aj poplakala dakedy, lebo dakedy ani nechcela ísť za toho mládenca, prinútili ju. No ale tak už čo mala robiť. Ale v minulosti to bolo také prirodzené a ten obrad čepčenia trval podľa mňa aj hodinu, aj dve, kým jej všetko vyrozprávali, kým ju zobliekli. Možno aj plakala, možno plakali aj tie ženy. Malo to veľký význam v tom obrade, v tom svadobnom dni pre mladuchu, pre ten mladý pár, hlavne pre ňu teda. Ani si vy svoje srdcia netrápte, ja už vaša nebudem, s vami bývať nebudem, za lásku a vychovanie ďakujem. Ja už vaša nebudem, s vami bývať nebudem, za lásku a vychovanie ďakujem. Malo to predpísané piesne, ktoré sa spievali, kedy sa to robilo, kto to robil, ako sa to robilo. Muselo to byť dodržané tak, ako to bolo dané tou históriou. Keď sa odovzdali tie dary u mladého zaťa, tak potom sa pristúpilo k tomu čepčeniu. No a to už mala pochystano, to si už prichystala ako tá mladucha, aj čepiec, aby bola pekná, ktorý potom tie ženy založili na hlavu. No a tak ju prijali medzi seba, aby bola už ako vydaté ženy. Oni tak, ako hovorili, zabávali sa v dome ženícha, v dome nevesty. Nebol kultúrny dom, neboli spoločenské sály, čiže tá svadobná družina sa rozdelila a podľa priestoru, ako im domy dovolovali, tak sa zabávali. A keď išli tie ženy, tie periniarky, alebo ako ich nazveme, tie, čo robili partu, vydaté ženy, keď išli s nevestou do domu ženícha, tak spomínali, že sa stávali rôzne prípady. Ešte predtým, ako ho začepčili v tom dome mladého zaťa, musela ju tá svokra budúca privítať. No a tam sa udiali všelijaké veci, niektorú vítala s radosťou, niektorú vítala doslova nerada alebo aj s nenávisťou, aj rôzne veci sa tam povedali. No ale život prináša rôzne udalosti alebo príbehy, takže všeličo bolo možno aj v minulosti, tak ako aj dnes.